Yorku na autosalone a čo ma dosť prekvapilo, bol som dokonca šokovaný, keďže všetci vieme, že ženy nevedia šoferovať. Však povedzme si chlapi, každý jeden chlap vie, že ženy vlastne nevedia šoferovať. Takže som sa skoro posral, keď som si sadol do jedného auta a tam vedľa mňa sedela vodička a bola to žena. Tak si pozrite, že ako to nakoniec dopadlo. Right. Okay. Alright, you guys study here? Yes. Alright. 3, 2, 1, go. Sure? Yes. Sure? Yes. Ah! Whoa, okay. See how I catch you a little off guard? That's the fun part of it. That's awesome. Love it. We're gonna roll into the next one. Not quite as much of a bite, but you'll see that torque pick up instantaneously. Okay. Wow. Whoa. Not bad, right? Perfect. Love it. A zistil som, že niektoré tie ženy vedia ešte lepšie šoferovať ako my chlapi. Zaujímavé.